Zavolám. Dobre. Tomi, prosím ťa, môžeš vyložiť nákup? Musím bežať na vecko. A čo treba, daj do chladničky, dobre? No, dobre, a čo ste robili? Tak? Tak fajn, dobre, no. A nie, teraz ja nesmiem zavolať, musíš ich zavolať až zajtra. Dobre. Tomino, musím bežať na jedno stredko, povieš mamine, že neprídem neskoro? Áno, presne, áno, presne. A vieš, kam by si ju mohol zobrať? Pamätáš si, keď sme boli... Ty si to všetko vyložil? Ďakujem. Pohode. A kde je ocino? Čo, ja viem, kde sa fláka. Pamätáš si, keď sme boli...